Dobre. Zdravím vás, Počkaj. Papo Production. No, Kokot Breakstuff Studio presents NZ Papo alias Kokot, camera by Lowrider. Teraz sledujete kokotné výmysly. Nepodarený manuál 1. Aspoň sa nemusí sprchovať. Daj bunny hop v strede rieky ináč, to by bolo aké brutálne. Neviem prečo, ale neviem ho zdvihnúť ten bike. Čože? Neviem ho zdvihnúť. Skús dať bunny hop v strede tejto riečky. To by bolo aká... No, dávaj! No! Aké dobré bolo dať tam bunnyho, to v piči. Môžem zastaviť? No.